čus. Toto idem v parku. Vlastne aj to vylezeme. OK, vylezeme. Počkajte. Ale vlastne nie, tu je slepá. Ja to tam nepôjde. Takže ideme tady to. Už ideme. No tak už som to tak už prešiel. A tu aj to ideme. A to je slepá. A tu nebudeme slučkovať jednou rukou. A preručkujem to. Mám chvíľku, počkajte. No tak som to preručkoval. A teraz proste budeme musieť skočiť asi iba dole. Takže skočili sme. Ideme si to znova urobiť, len teraz sa tam nemôžem dostať väčšie. Teraz takto isto musím ísť zás. Len po tej tyči. No a toto bol koniec parku, takže zatiaľ čus.